Hola amigos, ahojte kamaráti, ja už som pripravená nahrávať lekciu španielčiny pre vás. Mám tu chystaný takýto obrázok, ale nebudeme oddychovať, nebojte sa, budeme makať a študovať a budeme sa venovať španielskej sieste. Práve preto učebný materiál bude končiť aj takým krásnym obrázkom, kedy niekto oddychuje. Pretože sloveso dormir spať, dormir la siesta, to určite pozná každý, ale my sa naučíme pár hovorových výrazov, ktoré Španieli používajú, keď si chcú hodiť šlofíka. Takže začiatočník, nová slovná zásoba, hovorové výrazy a trošku pokročilejší, táto lekcia bude aj pre trošku pokročilejších, taká úroveň B1, bude to teda v španielčine, si povieme o tomto národnom zvyku, o tej sieste, o ktorej všetci vyprávajú, že v Španielsku sa nepracuje, lebo všetci si dávajú šlofika. Pokecame o tom v lekcii číslo 206, takže vypočujte si, učebný materiál budete mať tiež pripravený. Adios amigos!